Podpredseda strany Smer SD Richard Takáč potvrdil, že premiér Robert Fico aj ministerka hospodárstva Denisa Saková komunikovali so spoločnosťou Samsung ešte predtým, ako firma oznámila ukončenie výroby televízorov na Slovensku. Samsung v piatok potvrdil, že končí produkciu televízorov v závode v Galante. O prácu má prísť približne 800 zamestnancov. Pokiaľ mám informácie, tak predseda vlády aj ministerka hospodárstva komunikovali s danou spoločnosťou, uviedol Takáč. Podľa neho ide o rozhodnutie, ktoré je primárne výsledkom globálnych trendov. Sú určité rozhodnutia, ktoré neviete ovplyvniť, ani keby ste im ponúkli neviem čo, lebo sú globálne. V tomto prípade ide o to, že aktuálny vývoj svetovo z pohľadu predajnosti televízorov je nastavený tak, že je tam veľký pokles, povedal. Doplnil, že mladšia generácia čoraz viac uprednostňuje sledovanie obsahu cez mobilné telefóny a tablety. Takáč zároveň pripomenul, že okrem výroby má Samsung na Slovensku aj distribučný sklad, ktorý má zostať zachovaný. Poslanec Národnej rady Alojz Hlina upozornil, že odchod výroby vysiela znepokojivý signál. Podľa neho firmy na Slovensku ponechávajú logistiku, no rušia výrobné kapacity. To by nám malo blikať, že čosi sa deje. Keď u nás firmy prestávajú chcieť vyrábať, kde sa stala chyba? Logistika je fajn, ale tá nerobí takú zamestnanosť, zdôraznil. Hlina poukázal aj na podobnú situáciu pri zrušení cukrovaru v Trenčianskej Teplej, kde podľa neho takisto zostala zachovaná distribúcia. Zdá sa, že niečo sa deje. Ja pre dobro tejto krajiny verím, že sa podarí zachrániť, čo sa dá. Musíme zistiť, koľko z toho je globálne rozhodnutie Samsungu a koľko z toho teda je, že sme tomu dopomohli negatívne, uzavrel. Ukončenie výroby v Galante tak otvára otázky o konkurencieschopnosti slovenského priemyslu a o tom, do akej miery dokáže štát reagovať na meniace sa globálne podmienky.